Spoločnosť Minebea Mitsumi začína stavať svoju fabriku v Košiciach. Výška investície dosiahne najmenej 60 miliónov eur. Vo fabrike nájde v prvej fáze zamestnanie 1100 ľudí, z toho 100 bude pracovať vo výskume a vývoji. Čísla však môžu ešte stúpať. Je to najväčšia investícia v tejto oblasti priemyslu v Košiciach za dlhé posledné roky a vzniká nám tu taký tretí pilier zamestnávateľstva, teda okrem klasického oceliarenstva a IT technológií. Je to tento sektor, ktorý vyrába komponenty, ktoré používame každý deň a ani o tom nevieme. Sú to guličkové ložiská, sú to elektromotorčeky, sú to rozličné senzory, teda prináša to, čo každý deň každý z nás používa a preto je aj predpoklad perspektívy fungovania tejto spoločnosti, pretože aj závod, ktorý sa tu dnes, pri ktorom sa dnes slávnostne zakopalo do zeme, už má odberateľov výroby, ktorá tu v roku 2018 začne. Vláda v prípade japonskej spoločnosti uvažuje aj o investičnom stimule. Chce tak podporiť zamestnanosť na východe Slovenska. Toto je taká, aby som povedal, veľká lastovička. Prichádza taká štandardná priemyselná výroba, ktorá je typická pre Slovensko, pretože Slovensko je z tohto pohľadu najpriemyselnejšia krajina prakticky v rámci celej Európskej únie. A hovoríme o podieli priemyslu na HDP. Ja vítam aj to, že táto spoločnosť bude robiť aktivity v oblasti vedy a výskumu. A ak si zoberieme Technickú univerzitu Košice, ktorá má vynikajúce renome, je to skvelá príležitosť tak pre absolventov, ako aj pre celú inštitúciu. Táto investícia v Japonsku vyvolala určite veľký záujem aj iných investorov. Určite sa pýtajú, prečo Minebea prišla sem a čo tu našla, čo nenašla možno niekde inde na Slovensku, možno niekde inde v Európe. A určite sa už hlásia aj ďalší investori z krajiny vychádzajúceho slnka. Termín dokončenia výstavby je plánovaný na koniec tohto roka. Prví zamestnanci by mohli nastúpiť do práce v prvom štvrť roku 2018. Spoločnosť chce vybudovať v blízkosti závodu aj vývojové centrum, ktoré ponúkne možnosť uplatnenia pre 100 vývojových inžinierov. Je to vysoko automatizovaný závod, preto potrebujeme veľa inžinierov a technikov, ktorí sa špecializujú na programovanie výrobných liniek. Máme v pláne aj vývojové centrum, ktoré je skvelou príležitosťou pre vysoko kvalifikovaných odborníkov z Technickej univerzity. Do skupiny Minebea Mitsumi v súčasnosti patrí 68 dcérskych spoločností a pobočiek. Celkovo zamestnáva vyše 100 000 ľudí. Má viacero výrobných závodov vo Veľkej Británii, Nemecku, Francúzsku či Česku. Pre svoj ďalší rozvoj si zvolila Košice. The reason why we have selected Košice, Slovakia is first of all. Dôvodom, prečo sme si vybrali Slovensko, je vysoký potenciál ľudských zdrojov, najmä výnimočných inžinierov. Z tohto dôvodu očakávame, že sa nový závod stane nielen výrobným miestom, ale aj strategickým zariadením pre výskum a vývoj v Európe, podobne ako máme v Nemecku. Nový podnik bude v blízkosti letiska s možnosťou prípadnej ďalšej výstavby. Priemyselný Imopark zamestnáva niekoľko tisíc ľudí a preto je potrebné riešiť aj dopravnú infraštruktúru. Mesto Košice, letisko a ministerstvo hospodárstva uvažujú nad viacerými alternatívami. Jedna z alternatív je, že sa tu dotiahne len štvorprúdová cesta spopod mosta, ktorý je v Pereši. Taký ten slimak, kde sa točíte, keď chcete ísť z Košic na letisko, tak by sa vlastne popod ten most dotiahla štvorprúdová cesta aj na letisko. Druhá alternatíva je, že sa dotiahne ešte aj električka, to znamená trať, ktorá vedie z Košic do železiarní, by sa odbočila a jednou koľajou by sa dotiahla električka až na toto miesto, kde teraz stojíme. No a tretia alternatíva je, že ešte prepojíme aj letisko. To znamená, neskončila by tá trať tuná, ale by ešte potiahlo sa tých 250, možno 300 metrov smerom ku letisku. No a práve preto sme prizvali na tieto rokovania aj letisko Košice, aby povedalo, či vie prispieť na túto investíciu, akým dielom a akým pomerom. A myslím si, že tie rokovania sú veľmi konštruktívne a dojdeme k nejakému riešeniu, ale ešte nás nechajte trošku pracovať, aby sme potom vám vedeli oznámiť dobrú správu. Thank you.